taký damáž. Naraz dá taký damáž? Áno, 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 že ten da, tá damáž je rozdelená. Rovnako ako mobky ti tu môžu dať, hej, že napríklad tie líče alebo podobné, oni majú tiež také, že dajú ti 10 damage, physical nejaký a potom 60 poison TTK dokopy. Oh fuck, som ho videl, jak sa teleportoval. Ináč ja tam asi idem už, lebo však kým tam prídeme, bude oné. Zoberiem ešte na maximum buff. Idem. Do 3 minúty tam budeme len šlapať. Ešte ma zaujíma, že na čo majú slabinu tí Stone Golemovia. Jak sa volajú Stone Golem? Ice Golem? Čo za ice? Jo? Okay, čiže na tých golemov máme používať pickaxku. On tak dáva týka. Akože do istej miery dáva, ale čakal by som, že bludgeoning overall damage na nich bude veľmi silný. Ten není vôbec. Ja som na ho išiel sekerou. Takže pickaxom, okej. Okay. Dobre to zmyšľal, hej. Ideš hitman, ideš hitman, ideš hitman. You can do it. You can do it. Ešte raz. Boom. Som videl, jak si glitchoval po tých perí. Hore dole. Nemal som... Nebol som najedený. Niekto tu má narobený silver, tak si ho zoberte. Neviem, koho to je. Prišiel sem z hora cez tento nedorobený múr a si hitol do oného. Do Kelina. Idete ináč, či? Ja vyložím veci. Ja už som na úpeti hory. Čakám na deň. Jaj, Gulder už je na peste. Som ho vôbec nevidel. Hlásil som. Ja zabudám, že Gulder funguje spôsobom, že niečo povieš a on povie say no more a uteká. Ten Say No More už ani sa nehovorí. Už len... Toto je stealthové Say No More. Nejakým portálom, čo sa tam ide? Východ, východ portál. Okej. Úsol. To si dal medík a žlté berries a mám 150 stavinov. Myslím si dal 3 miesta, mám 170 hymu. Neviem prečo. Takže potom sa normálne, ale aby sa... Si dáš, keď si dáš tie top jedla teraz, tak ja mám 140 tuším HP a 135 alebo 140 stamina. Ja to mám rád vybalancované. That's how I like it. Staminu mám teraz, že... 97. 100. Lebo už mám ubraté. Ja mám 60 HP, takže... Máš 60 HP len? Mhm. Uh-huh. Čordy, ty si glass cannon doslova. Čordy to má rád na ostro. Víš, niekto tu beží okolo, že? No, má nejak veľa HP. Čiže tu netrája okolo. Say no more. No, nemám staminu. Bu, ale prečo ide za mno? Ináč máte tu Werewolfa, pozerám. To nie je vôbec dobré. Ináč, Jordy, mne sa zdá, že z neho ti padá, ak chceš armor, you know, just saying, alternatívny, to silver. To čo tu je? Čo bolo? Čo si po mne ide? Jordy, on z teba urobí vlkodlacha, nechaj sa kusnúť. To sa nehal. Môžeme logout? Neviem. Ježišmaria, koľko je tu tých sračiek? Vedia vlky plávať?
Vedia vlkodláci plávať, ne? On odišiel, ten vlkodlá, ten vervolf. Lebo bol deň. Zmenil sa na človeka, Jordi, naspäť. Takže on mi nechal 1 HP, takže... Ináč videl som ťa, že tu beháš takým minimum úplným. Akože do 150 staminov ja som robil len roll. Rolling. Ja si dám medicínku, pán Jordi nepotrebuje už. To už takto, ne? Na úpetí hory ste ho stretli? Či ste utekali naspäť? Hej, asi to naangrovali. Bolo to na úpetí? V noci. Ideme pozrieť tú... pri prvom snehu. Tomku? To idete pozrieť čo? Tú Tomku. Tu kde som ja. Aha, tam je... To je jaskyňa. Ináč, počkať, tu by mal byť dungy, kde padajú veci na alternatívny gear. To bude chceť asi Jordi v tom dungu. Takže good luck, farming Jordi. Ale... Keď mi to nafarmíte, nech sa páči. Oho, a do, ináč dovtedy budeš čo nosiť? Proste drevo na sebe až do konca hry? Samozrejme. What a simple man. Ten silver asi si dám, lebo ten je pekný. Áno, tam už ti nevadí, že budeš mať minus speed. Pozri, farming hento je niečo, čo sa pre mňa neoplatí. O, vlk! Kurva vlk. Ináč strašne glitchujú u mňa na obrazovke tí vlci, takže hovno vidím, že čo sa deje. Strašne nepríjemné. Aha, čiže ja ich chcem mu dodžnúť, ale nedodžnem ho. Ja proste len skákať sa oplatí. Ja by som mu dal rád pery, ale je to nereálne. Ani nevidím, že doslova ten damage dostane až po chvíli. Ne, 6 HP. Tak 0 pár. No, Jordoi! OK. Počkej, keď sme tu... Tak. Ja tu bol golem, dúfam, že sa nerespawnol. Hen tam je drak, to skúsim odpáliť. Ten strašne má malo hlavu. Čo? Nie je nejaké vajco alebo niečo. Čo to je? Freeze gland. Aha, to je na Frost Arrow. No. Poďte sem. Poďte mi... Aha. Tunak keď si to dáte, tak tunak by mal byť silver, ale neviem, jak sa k nemu dostať. Uder, kde si? Išiel som po iron. Či čo to je? A to môžeme potom nanosiť. Takže... Vypnem si to. Si hidden object, a kde to mám vybúť? A sa za tebou? Aha, tuto kde zo mňa také bolo. Hej, že vybruje také zelené z teba? Áno. No, čím ideš ďalej, teda čím sa k tomu blížiš, tak to akoby je silnejšie. Ale neviem akoby, že kde to má byť? Tu, pod sem. Okay. Onak to vybruje najsilnejšie asi. Hej. Tam, kde to vybruje najsilnejšie, začnite kopať. Áno, ale že na ktorú stranu to bude? Že to máme proste len do hĺbky kopať? Keď si nad tým a nevieš, čo to je. Chcel by to akoby zistiť, že aký signál to vydáva rovno pri tom striebre, nechcete, ja viem odhadnúť, že čo toto znamená, že jak sme ďaleko. Potom zrovnáme horu. Lepšie obkopať. Uvidíš, že môže, kam ten pah je. Ja sa vám, že to silne? Trochu? Za chvíľu sa u vás ukážem. Tu je. Nie, to nie je ono. Kamen padol. Do mi to už ale nejde ináč kopať. Nejakým smerom.
Neviem. Prečo je nad nami ináč kostra? Vidíš to? Kúkaj, čo tam vytrča z tej skaly. Bude ísť niekde tu na do boku, I guess? Which way? Zdáš sa mi to silne. Je to silne? Možno sa nám stakujú všetky tie zvuky dokopy. Ale tu vymajnieme celú horu. Do prdele. Dráčik? Zabili ste ho? Či kde je? Á, už ho vidím, budím. To je. Tento som tam už začal nechal, že keď namajníme ďalšie, tak potom to zoberieme. Ináč, nám to dal niekedy niekoho z vás vylutovať aj tú kostru? Vidíme na stream. Aha, hentá, okej. Okay. Kostra je ten poklad? Počkaj, či to je poklad? Oh. Je tu vôbec není silver? Aha. Pravendy si na šťastný nový rok, ahoj a díky. Holy shit, a ja som si hovoril, že to je nejaký glitch. Že to zrobil srandu, že vidíte tú kostru? Mala niečo v sebe? Oh my god. Aj som chvíľu premýšľal, že či vás nenechám kopať celú noc, ale svedomie ma nepustilo. Mi sa páči, že som vás tam všetkých nalakal. Že si to kopali, jak blázni. Boli ste v tej veži hore? Priamo vo veži myslím nie, ale aspoň myslím, že nie. Ale fajtil som pri nej práve s golemom. Takže asi by mohli byť mŕtvi. Yes? Yes. Okej, okay. Ešte dobrý nápad, tam idem niekde. Som aj skončil predtým. Než lozica tu dá jak v Skyrime, to je super. Škoda, že nemáme koňa. Akože v zmysle... ako? Myslím, že vyskackáš so staminou všetko. Ale dávaj si bacha, nech máš staminu. Nech neskončíš na nejakej rovnej stene bez staminy. Je, ale akože kukni, vyskackávam si tu. To sa mi zachce. Dobre, doplníme stámku. Ale akože až moc stupidné, že keď ju nemáš, tak malý kopček nevieš vyšlapať, aj keď by to bolo... Keď nemáš tanku, tak si, kámo, jak geriatrik o respirátore. Okay. Šmíkaš sa na všetko. Polámanými končatinami, možno si to už nejde. Oj, to je moje ložisko. Aj tra jedna. Keď mi to našel. Ale nechápem, prečo nevzniká banky, ktorý tam stojíme, podľa mňa to je glitchnuté. Bude to glitchnuté, alebo je to, alebo že povrchové, lebo toto som našiel na povrchu. A je možné, že na povrchu to nebude počuť, alebo? Stojí na to, malo to pípať. Áno? Ale keď do toho prvýkrát budeš, to prestane pípať. Aha. Lebo inak by ti to stále tu nakúkalo, jak si. Aha, zaujímavé. Ináč, niečo som také čítal, Feďo, potvrď, vyvráť, keď tak, že ten silver overall gear, že je veľmi slabý akoby upgrade a že farmy sa, teda kraftí sa hlavne luk, že ostatné tooly akoby moc neoplatia. Tak, podľa mňa sa to oplatí, lebo ten postup je tam vlastne taký istý, ako si mal z bronzu nakov, čo sa týka toho. Ale najsilnejšie ten luk, no, preto som robil. Na Wikipedii píšu práve, že ten jump je tam malinký.
Ano, v zásadě, aj tak v té hře není nějak moc čo robiť, ale pláňa ten čar je ta v pohodě. Ta postupnost toho armoru sa dodržiava zatiaľ celú hru, to znamená, že keď máš železo na plus 4, tak máš rovnaké staty ako silver na jednotke. A tak to bolo doteraz so všetkými itemami, keď sa prechádzalo do toho armoru. Nemalo by to byť, že máš o jedna menšie? Ako ten ďalší? Malo by to byť, myslím, že rovnako, ak si dobre pamätám. Čeknem. Keď som prechádzal z bronzu na železo. Ja som mal nejaký športu predtým a keď som dával, tak si mi zdal, že to je lepšie o niečo. Či to je zmenené, alebo si zle pamätám, ale zdá sa mi, že ten maximálny bol o niečo slabšie, ako ten ďalší level. Neviem, ale železo plus 3 má 18 armor a silver na jednotke má 20 armor. Plus 4 má 20, nie? Železo. No, tak to sedí, tak jak hovorím. A 20 jednotka je silver, čiže máš o jedno menej, začínaš. No, golem, golem, golem. Ho, oh, ho, oh, what the fuck? Čo bolo? To čo bolo? What? Čiže ma to nedalo na rano. Mne len explodovala obrazovka a padlo mi full HP na nulu. Nič som nevidel. Bočo, úplne v skvelom čase, keď sme to domanili práve. To tam akože prišiel a bachol do toho golema. To neviem, čo sa udialo vôbec. Mňa odhodil do textúry. What the fuck? Takže... To je najhoršie, že... Keď to takto glitchuje, tak piču vidím a neviem vôbec nič rozoznať, to je skvelé, fakt. No, on má taký dlhý útok, okej. Čo nám kostra beha v základni cez deň? Ináč, veľa kostier je tu cez deň. Čo máme? Ten vlk útočí na toho golema. Pozri. Neviem, kto tu je. On len postaraj sa pelo o to. Ja musím ísť po telo. Komu tam hučí? Bulder, tebe triggeruje telka inač. Mikrák. Uder. Ináč jemu nerozumiem. Gulder, máš to asi dodrbané zase. Toto má dodrbané, alebo nás zaríkala nejaká čarodejnica. Mne to znelo skôr, aké by beatboxoval. Nerobil. Už je to normálne? Áno, už je to normálne. Ja som sa relogol do Discordu znova, takže neviem. Máš potion na resistance? Mám. Som hovoril. Koľko ja som nejaký rýchly. No, obiehal som to tu, ale celkom o ničom hore, však tu nič není. Ináč ten... Ja neviem, nás to muselo... Tam... Nás to muselo tak, že on ten golem zničil niečo. My sme museli padnúť a ten fall damage nás musel zabiť. Ináč fall damage je tu totálne broken. Doslova nejak, že padneš 3 metre a zoberie ti to viac, než mi uberá pomaly ten golem na ranu. Keď to je, keby to bolo na planéte so zemskou gravitáciou krát 5, že ma to úplne rozpleští na plácku. Ideme nahý do zimy a mokrý. Kamo, my sme jakí naturisti. Až keď stretneme vlka, tak sme v prdeli. A ja nejakého dôvodu nemám rested buff? Why? What? Ja som si ho nezobral, ja som dement. Ja som tam spravil ohni, kore. No ja vlastne môžem ísť. Zobral som si 25 v inventáru.
Najhoršie bude sa tam dostať. Ak ma niečo napadne, tak som dead. Ak chvíľu vydržíte, tak vám príde pomôcť. Za minútku som tu. Za mnou na hač číslo 2, nice, nice. Pri nevidím presne, že kde to bolo. Padol Wolfstrop. Tu je ten golem, tu je ten golem. Pozor na to. Oh no. Oh no, I'm fucked. Oh, fucking hell. Bože, to je sračka do piče. Vyhýbať sa tu. Oh. Ešte ma henty budú hitovať. Oh. Poran, piporan. A prečo sú tu henty mobky? Kto ich tam pulol? Why would you do it? Ja som len iba utekal o život. Niekto pulol henty mobky z toho predošlého. Mám za sebou vlkov. Je to v pohode, netreba robiť záchrannú akciu. Viem, čo myslíš? Jo. Ja sedujú ma dvaja vlci. Ja som si nagroval Golden Eagle. Aaaaaa! Do prdele! Ne, pomoc! Niekto, kto so mnou utekal, napuloval hentých. A z Kvanta ich napuloval. Škoda, keby som mal ten rest buff, to dám. Piče. Nevadí. Sa te mi to aj tak nezobralo skilly. To je aspoň dobré. Ja som ich napadal aj s tebou, lebo oni bežali aj za tebou, aj za mnou a ja som sa dlhšie motal za staminou. Išli po mne. No nič, ďalšie kolo. Z toho Werewolfa čo padá? Čo sa krátky, tak? Neviete náhodou? No, je to jedna z mobiek, čo je v dungu, takže by tu mal byť ten set alternatívny k Silveru. Werewolf. Je tam také, že hair, niečo z hairu, akože z vlasov, alebo srsti. Tak to dáva zmysel. A ide noc? Za 3 minúty. Odpočať to si viem, však som, už som, mám restiť. To inak, kde pozeráš, že za koľko ide noc? Že escape, tak tam je, že save. A to neklikaj, oh. Lebo potom to resetneš. A last save 19 minutes ago. 21 minút je deň a 9 minút je noc. No, lebo ináč už sa stmieva, takže ja preto viem, že ide noc. A teraz tam nejdem. No way. Piči, ja som si nagrýval voka. Nagrýval? Jak chodí? Neviem, storbím. Storbím, tak. Wait, look. Ja som si zase nagrýval trola. V pohode. Inak jaké zlé, že veľký troll je ľahší ako malý vlk, aj som. To tak bude vždycky, aj komár bol ťažší. No. Keď hovoríš, že stačí skákať na vlka? Teda, keď utočí? Áno, áno. Ok, zjedol mi nohu. Akože musíš neskočiť pred ním, ale musíš skočiť od neho. Alebo do boku. Ja ho ťahám do Flamesov úplne, či do Meadows. Minule som ho outrunol vo vode. Som pomaly plával. Menej, prečo v noci ešte tam? Ja som v dungu nejako, alebo čo to je, nejaká cave-a. Kde si tam išiel nakoniec?
OK, tak to sa nevyspíme, OK. Ja utekám. Ja sa môžem logout, no? Ja už som skoro. Ja len chalani utekajú so Silverom, takže asi ťažko. Ja, no tak... Ja treba potom. V tých dangoch všetko. Neviem, nejaké Fenrisové vlasy... No to je ono. Covidiaci sú tu. Covidiaci? Aj netopiere tu lietajú. Covidiaci? Netopiere tam lietajú? OK. Oh. Kryštále nejaké tu zbieráš. Ten vlk išiel za mnou, ty kokos, 5 kilometrov. Nejaký taký divný... Guder umrel? Mňa není počuť zase, alebo čo? Len som počul, že vlk za tebou išiel 5 kilometrov. Mhm. Už Guder, je noc, takže, well... Keď ty to máš vonom, Meadows alebo vonom vo Fereste, to by si prežil ešte. No, inak našiel som ďalšiu trofej vo vlčej hlavy. Dal som si ju nad postel, tak keď vám bude chýbať. Lol, ja ťa to vidím, jak, to, jak sedíš a chodí. Je, sa po sediačky posúvaš. No? Tak, ja ťa tak vidím. Teraz? Áno. Jak vyzerať stream, počkaj. Aj teraz? Keď utekám? No, no, ja chodíš, ale... Pokračuj, ja natočím na debila z mobilu. Takže len som ho odfotil, lebo... A teraz sa už ono, keď začal testovať. Mohol by som na kompe rýchlo nepustil nejaký recording, to vám pošlem. Skúsi láhnuť? A vyjsť znova. Možno sa zase zvládneš. Pozri si to. Premýšľam, prečo mi koment dá jak autista po zahrade. A hlavne mu povedzte, že chceme ísť spať. Ja no... Hitman je vonom. Ej, ale on sa, Hitman sa vie odlogovať. Mám teda? No. Až niekto povie Komenovi, že spať? OK, však až teda... Máš no skill drain? Co? Máš no skill drain? Nerozumiem ti, čo či mám? No skill drain. Jakže no skill drain, o čom hovoríš? Podľa a ide už spať, ide už spať. No mám no skill drain, prečo? Si zapol PvP? A teraz pol hodinu nie kúkať. Dobre, poďme spať, poďme spať. Ja si chcem ísť po ten gír, vy debili. Dobre, môžem sa odlognúť. Odlognúť, tak. Hrozné, hrozné. No. Kurník, to bolo od vstupu do bažín, prvá podivná smrť. No tak to znelo úplne random. No, hej, to bolo úplne random. Akože to, že ten golem si tam príde po 70 stupňovom nejakom kopci a bachne do toho a celé sa to prepadne pod nami, tak akože to bolo, jak vyhra v lotérii, šanca. Čo už. Teraz bude problém sa tam dostať. Guder, ideme spolu, lebo stáť je sila. Ale automaticky, ak sa nazveme stádom, tak sme obeť, vieš ako. Ty si stále hore, hej? Ja tam mám dve mŕtvoly, ale hej, tu prvú je stále hore. Druhá je tesne pod tým. I ty tunak v lesoch len, nie? Hej. Toto neviem, či dám úprimne, lebo tam v podstate, ak čokoľvek natiahnem a o niečo sa zaseknem, čo na tom, na tej mountain je strašne jednoduché, tak som mŕtvý. No hej, ako s tým, jak tu funguje to lezenie, stamina a tak, tak... Hej, tá geometria je tu strašne rozjebaná, strašne janky to majú, že občas sa zaseknem okrík, občas nie, nejakú malú skálku.
Že toto je napríklad niečo, čo ináč Starfield, kde to bolo rozdrbané a hneď tam si na to stiahol mod, kde to krásne vyriešili, potom si ho nič nezasekával. A toto asi nesprístupne moderom. Nie, nie sú zatiaľ na to nejaké. Hulder, ty si kde? Niekde tu? Idem tým smerom. Myslím, že tam pôjdem zo spodu tentokrát, miesto toho, aby som išiel, ne, aby som išiel čo najkratšie v tej tom snehu. Okej, okay. To neviem, či mi za to stojí. Čo? Lebo je tu také poschodie v tej, v tom dungu, v tej cave a po stranách má hore na, na tom poschodí kryštál, len i tam skáče iba po takých skalách, čiže v podstate to, o čom sme sa doteraz bavili. Teraz som si dala pol HP preč. Gravitácia je tu neúprosná, čo ti poviem. Bossa. Na konci dungu je nejaký boss, či čo? Marker. Kde je ten marker? Není to v tej veľkej ľadovej? Máš otvorenú mapu? Hej. Unik, nehnevaj. Tam pôjdeme potom. Tu je boss, no. Nemám, pozerám, že do toho svám 4 sa niekto plavil riadne. Ježiš, teraz ma... Teraz diviaky sa mi idú pomstiť za to, že som ich vraždil. Okay, let's do it. Go! Ladovými stenami sú tu nasené malby. Oh, nice, nice. Také akože praveké jaskyné malby sú tam? Kind of. Hej, toto je prvá mŕtvola, tá nepodstatná. Aj tak ju zoberiem. A... Jú. Nemáš ďaleko od nej, už hore. Hej, len otázka je, že či tu náhodou nebude, vieš, zase nejaký... golémom, nejaká iná sračka. Ne, zrazu je tu úplne čisto, kámo. To nemohlo byť prvýkrát, neem. O, tu nejak v lese beha ten vlk stále. Equip, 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 everything equip. Mega preťažený ináč. Je možné? Hey, what, what? O, ja mám extra váhu kvôli corpse runu? Áno. No, tak nie. To využijem. People! People leave. I'm out. U seba veľa silveru. Jojojo, ale mám to už veľa 20 sekúnd. Kulder, poď voči... Kulder, ty nemáš asi miesto v inventári, čo? Že som plný úplne. Á, okej. Okay. Ja som mal potichu mikrofón zatočený. Už nepotrebujeme. Á, už mi to padlo. Dobre, tu si urobím marku, tu si urobíme marku. Vyhodíme, že... Koko 5. Pá. Dobre, tu je to nahádzané. Silver. Okay, chcem mi nejak ináč extra skilly schválne, lebo už som šiel nedlho, neumrel. Počkaj, čo si tak pamätám? Apex. Oh, klesli, okej. Okay. Level a pol. Funny. Os na jednu smrť. Čo ho to berie, či zo všetkého, či ako to je? Ja to chápem tak, že zo všetkého.
Videl som, že na rán mi trošku zobral. A bow si pamätám, že som mal tuším 51. Teraz je 49,5. Dobre, ale zase svinky tu nenechám, to je dobré masičko. Len jedna, ja že to... ...je viac. Aké prišli boli v tom dangu? Je to piere a tak... Prašidelné. Neviem, taký Shadow Wolf, alebo jak to nazvať. Ty nebol tam ten werewolf? Uf, sa to volalo, možno to je werewolf. Tento werewolf sa volá nejak, že... Fenrir? Si... No, nejak, nejak podobne, nie som si istý. Fenrisovú kožu som iba našiel, ale... Mhm. Tento sa volal, že... Také menšie to bolo. Hmm. Obsidianový depozit. Až nech sa v budúcnosti neodrubujem, aké formy pokladu sa tu nachádzajú? Truhly, skeletóni a ešte niečo? Alebo to je všetko? Zatiaľ vieme asi len toľko čo tu. Veď by to mal poznať. Napíše. Napíše. Okay. Neviem, ja som dnes narazil len na toho skeletona. Aha, okej. Okay. Obsidiánom sa dá chodiť cez portály, neviete? Áno. Fajn. Keď tam nie je tá značka, tak som... Silver ste inak pobrali, či mám sa tam vrátiť? Z tej čestky som nebral. Ja neviem o tom, že tam máte nejakú čestku, ale ja som si tam vyhodil trochu silveru, ktorý si ešte pôjdem. Si bral tú čestku, Želky? Nie. Ja už nepamätám, možno aj ja. Tu mám zajedlo. Hej. Teraz musím zistiť, že kde bola to čisto. To ham jedna, to je čo? Hej, to je... To je ono. To je ono. Ale neviem o tom, že by som dával vtedy... Aha, dával som na kartografii Martinovi. To je ono. Prečo ham? Lol, prečo šiel na ranu ten... Hej, to je orgán, tu si dám sem. Daj niečo. Mám pripravené, len nech sa mi to zohriať. Potrebujem to pripravené. Prečo mám v inventári Flint X? Oh my god, ja keď som tu sám, tak ten drag ide na ranu. Si si mu dal aj crit, Jordy, alebo... Ale podľa mňa nie. Závisí, aký
Dvoch som zabil a prvý, že to je jaká sprostosť. Inak tá česta je rozbitá. A 20 silverov to ostalo, tam to akurát drobol, teda. Počkaj, tam sú kože, to ide sám. Mne to dáva komen, tie česty. Oh my god, golema, na golema ešte nemám. Golema usoluješ, keď chceš. To som ho tiež usoloval a s mejskou. Jordy, použij na ňo pickax. Že to je pomalý som s pickaxom. Len on má weakness na pickax. Ty mu aj najskôr rozhodíš z posture. On má veľmi podobný paterný jak útokov jak troll. Si všimneš. Tiež ten duál a potom jednou rukou. Akurát... Od neho sa mi darí, že ma netrafí, ale nikdy neviem zaútočiť. Počuj, dodge roly okolo neho. Okolo jeho osy sú podľa mňa najlepšie. Ale hej, ináš ten rozdiel v HPčkách, že ja som si hovoril, že to bude malý rozdiel, keď za každého hráča je plus 30%, ale je to akože dosť cítiť, lebo tam sú tie mobky dávaš na 3 rány, miesto na 2 a podobne, alebo na ranu, to je. A čo odropuje ten golem, oplatí sa ho mlátiť? Z golema padajú shardy. Plo. Áno, crystal. A z nich si vieš urobiť okna napríklad. Čiže môžem pozrieť, že čo sa z toho dá všetko urobiť. Za mnou na tú horu, mne to fakt. Áno. Hej, ináč ten, však ten golem si ide po tom teréne hociak. Okej, okay, je z toho ešte Crystal Battle Axe. No, to sú... Dáva Slash Spirit a Slash a Spirit Damage. To sú zrejme tie kryštále, čo som našiel v tej jaskinke. No. Asi, neviem, ten krystál, čo padá z golema, asi z toho bude to isté. A potom je tu čo? A je tu lanternička. One-handed utility tool, it acts as a light source when equipped. Similar to torch, only that it has no durability. Oh, čiže torčka nemá durabilitu, to môžete mať jednu v inventári v kuse. To nie je špatné. Alebo si môžete postaviť crystal wall, a to je v podstate blok, čo bude slúžiť asi ako... Chci ako okno. Hej, také niečo mi unlocklo, keď som to zobral. Áno. Ináč, my zajtra ráno vstávame, ja som povedal, že to vypnem pred polnocou, kurník šopa. Kristálová sekera je, ale je pomalá. Akože... Mi prídu všetky sekery trochu pomalé, ale zároveň... Za levelovanie tých toolov a zbraní je locknutý attack power, teda attack speed, že na väčšom leveli to môže byť OK? Neviem. Do mečov sme nešli. Mi to príde, že rovnaká stamina, rovnaký damage, hlavný rozdiel je... Hlavný rozdiel bude asi v movesete, možno v speede. Ono nutne nemusí vadiť, keď je zbraň pomalá mi príde, lebo snáď každá mobka má jeden útok, potom chvíľu nič nerobí. Potom zase útok, zase nič nerobí. Ak je ten window dostatočný, aspoň na jedno zahnatie sa, tak to nemusí byť špatné. A to musíš načasovať? Ako ináš treba toho silveru na gear? Je to rovnaké jak iron, alebo je to lepšie? Ale nepovedz si, že to je horšie. Ten útok tou lavačkou je trošku tricky.
dlho ho naťahuje. Oh. No poď, fešák. Okej, okay, skvelé, kvôli povrchu ťa ani neviem hitnúť. Pod nižšie, pod niekde, kde je rovina asi, I guess. Aha, dobre, on ma vie hitnúť, okej. Okay. Podľa mňa je rozdávam 27. Á, vlčík, inak nechaj ho, ten vlk pôjde po ňom, mám chcú povedať, a ide po mne. Nechaj toho vlčíka, čo chceš dotiahnuť domov? Vlci sa tu s tým dajú ochočiť. Áno, vlci sa dajú ochočiť, ale musíš im spraviť... si nepamätám, tuším, že zo stonu, alebo ešte z niečo, z nejakého tvrdého materiálu, lebo klasické drevené ti rozmlátia. Ploty. A neviem, či budeme niečo ochočovať, úprimne. Mi nepríde, že sa to tak extra oplatí, jak v Minecrafte. Hlavne nám to stále vykape, keď sa niekto logne a nenakrmi to. A ťaha to zase. Boha. Ten jeho útok tou lavačkou, ty kokos. Nevieš, keď to dodžovať. Ja ho dávam šípami, už sa mi to nechce. Mi zdá, lebo som pulol druhého trola. Ježiš, čo mám šťastie na trolov? Chill, chill, chill. Nejak to kde zmizlo všetko drevo? Ste porobili kol z toho? Nie som si istý. Alebo či Dávid niečo nestával. Lebo akože klasické drevo tam moc nebolo už od obedia. Viac neviem, úplne. Neviem. Musíme ekvipnúť vírguľku. Niečo nájde. Počkaj, tu máme ten. A je to tu, nice. Not bad. Ty si živý, mám ísť za tebou. Ale zdá sa mi, že prichádza noc. Hej, ja zdrhám. Ja zdrhám. Beru nohy na ramena, dovidenia, do počutia. Tak mám ísť na base, na speči. Ešte však skús ostať tam, kde si. Kulasa. A len sa relogneš, alebo len jo, sa môžeme relogniť všetci. A vychoďte spať. Takže ja aj tak musím ísť ran, lebo mám... No ja s tebou sa môžem relognúť a oni nech si lahnú. Nech sa vráti na base, oni si tam lahnú a my dvaja sa relogneme. Relognem, lebo bežím si po gír. A ja som... Dobre, okej. Okay. Máš rested buff? Ja mám. A dobre, to ja sa len pýtam, či si náhodou nezabudol. Out, kým na mne niečo nezautočí. Dobre, ležíte s Feďom už tam? Ja idem ležať. Neviem, či tam nie je Coleman. Nie. Tak čakal som to nejaký armor, ktorý bude vyzerať jak barbar. Že budeš mať len loincloth a nejaké tie furs na sebe. A ty chceš byť proste nahatý, ale veľa vydržať, chápem. Ležíme všetci. Dobre, tak odlogovávam. A ja.
Keď povedzte, keď budeme môcť lognúť. Už čo tam všetko je Vendix? Už tam mám dlho. Tam dlho nič nepridávalo. Ty si Jordy finišoval toho golema, či nie? Áno. On mal málo nice, HP. Nice. Jo, hej. Akože lukom som ho dával viacej damage ako pickaxom. Fakt? No lebo pickaxom mu dával 37. A lukom som mu dával 20. Né. Počkaj, Iron Pickaxe mu dáva za 30, to sa mi nechce veriť, keď mám mať na to oné weakness. Ja mám prvý level, neviem, že... Tak za 30? Tak za 30 som dával s... ono... klasickou bludgeoning, s mejskou. Za 35 nice. Iron Sheep mi z luku. A ešte ma tu nejaký vlbu jebe. Počuj Wendy, z teba tak šialene baví ten Valheim? To je akože skoro jediná hra, čo teraz hrávaš? Alebo máš aj nejaké iné? Ak iné, čo také? No, 2 metre od hrobu. Sa chcel otočiť inak. Jen Valheim, wow, tomu sa hovorí dedikovanosť. Au, nejaký elf mne strelil do prdele, au. O, oh, relog mi vlastne zruší rested buff, zabudol, au, oh, ok. Viňo? Nehnevaj. Daj masko. Dobrá. Vezmem si nejaký rezervný papičok. Čo si dá jedlo, nie? No, mal som jedlo, ale... Mal si aj healing potion? Nemal som so sebou, ten nie. Iba... Zober si jeden healing, aspoň jednu stámku a jeden ten frost. Bo aj tak budeš to mať na cooldown, keď to už použiješ. Nejaké 2 minúty tuším, ale... Jak tam šplháš, tak tá stámka sa ti hodí. Aj ten healing, keď ťa kúsne vlk, to rovno popneš. Healing ma nenapadol, stámku som si dal ona, nejaký med či čo. Hej, ja myslím stamina potion, nech ti to instant nedoplní. Hej. Na budúce. Poďme na tretí krát skapie. Jsem tak zaseknutý vo vzduchu. Čo tu bordel? Tu tá tisa. Ešte jeden. Zakrič na ňa. Alebo spomal.
Dobre, ešte čo som to chcel, je peniaze, peniaze odložiť. Dobre, Chad, ja to asi tu uložím, lebo už som chcel ísť pred pol hoďkou. Zajtra ráno ideme s chalami do wellnessu a budem totálne nevyspatý. Takže GG. Budeme pokračovať zase zajtra. Buď zajtra, alebo pozajtra, ešte uvidím, že...